Povedzte mi, existuje niečo bizarnejšie ako je tento šport? Ahojte, dnes budem v pozícii trénera tuto Luigiho, naturálneho kulturistu, ktorý nepoužíva anabolické steroidy. V preklade to znamená, že si nepícha do ryti ihly a toto je Aurelie z Nemecka a je neskutočný, vyhral bodybuilding prvé miesto. My sme si spravili fanúšikovské trička, ideme na kávičku, raňajky a ideme Luigiho nastriekať špeciálnou farbou. Yep. Ďalej potrebujeme do seba dostať nejaký sodík, sacharidy a tekutiny. To nejde do mojej hlavy. Toto je Matúš, súťaží v Classic Physique Junior a získal druhé miesto. Pogratulujte mu v komentári. Ľudia nasatí, lebo mu nevyšla forma podľa predstav, zalelo mu brucho aj nohy. Pripomínam, že tento pán Koloman Tóth zo Slovenska má 70 rokov tento rok. Nekedy zoberiem stana a pôjdeme si s ním zacvičiť, natočíme videjko. Šupneme tam ešte pumpu bez stimulantov, organizácia bola inak otrasná, najhoršiu, akú som kedy zažil, a to aj väčšina pretekárov. Neustále meškania, chyby, ako napríklad, že keď vyhráš, tak ti pustia tvoju hymnu z tvojho štátu, no a dnes vyhral Nemec a pustili mu slovenskú hymnu. Za svoje víťazstvo získal prokartu a potom si uvedomili, že vlastne juniori nemôžu získavať prokarty, tak mu ju zobrali. No a následne v ďalšej kategórii ho dali druhého a ešte spravili aj výnimku, že aj druhému dali prokartu. Nehľadiac na to, že skoro nikto z tých Španielov nevedel po anglicky a ten hlavný, ktorý rozdeľoval čísla a termíny, nevedel, že absolútne ani písmeno. Luigi berie tretie miesto, za 450 € dostane každý pretekár medailu. Za celý deň ti nedajú ani len minerálku, čo sa vzhľadom na to, že ide o majstrovstvá sveta, celkom oplatí. Po celom dní treba bielkoviny, zľavový kód Drakary späť na Jim Beame, no a Luigiho som na pláži našiel takto. Asi bol z tej súťaže dosť bez seba, my sme sa večer najedli, poprechádzali sme sa, za celý deň som spravil 25 000 krokov a môžeme ísť spinkať. Zajtra ideme na špeciálnu horskú dráhu, takže sa teším a sledujte, ľúbim vás, čaute.